Večer vítam u tohto videa, ale dneska tu máme hádanie rankov, takže si už video a môžeme ísť na to. Prvé, kde by som išiel, by bola z Counter-Strike, to by som chcel akože hádať a potom pôjdem ešte na ďalšie hry. Chcel by som dneska dať Counter-Strike, Rainbow Six Siege, Fortnite a ešte nejakú jednu plus hru. Takže môžeme ísť na prvý klip. OK. Povedal nice. Má ten crosshair na dobu. Dobre. OK. Dá sa aj zväčšiť. Vyhral, nice. Tak môžem, tak tomuto typkovi som dal pámne tak 10 000 až 14 000. 5 000 až 9 000, to hral celkom fajn. Dobre, máme tu ďalší klip. OK, typek má aj skin, že to nebude malý rank. Troška by to bolo krajšie, tá kvalita, lebo nie je to moc pekná. Neviem, v akej kvalite to oni nahrávajú, ale OK. Spray control, OK. OK, má typek, ja by som tohto dal asi možno 15 000, 9 000. OK, mal 20 až 24, ale nice, vždycky to akože dáme, hneď vedel toho ranku. OK, máme tu ďalší klip. OK, pekný. OK. Mieriť dobre. Nice. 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 9 000. To je 10 000, 14 000. Ja myslím, že 150 je úplne v pohode. Tak teraz by som išiel na ďalšiu hru. To by bolo z tejto hry, Counter-Strike som mal teda 150 skore. Uvidíme, že či budem mať aj v tých ďalších lepšie skore. Teraz by som zdal ten Fortnite. Ideme na to. Pulling out the coupe at the lot, Tony fuck 12, fuck SWAT, busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box, had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal, I'ma get lazy. I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. She said the nigga so, got the cash out. Told him wipe a nigga no, say slash slash. OK, tomuto typkovi som začempa. Čože? Diamond, OK, tak máme 0. Ešte to môžem furt dať. Jeda. Unreal rank. To je Unreal. Tak, champ. Tak už môžem to iba vyrobiť, tak to sa aj ukáže. Jeda. Ale čo on hral proti Unrealom? Ale bol gold. Haha, tam to bolo vidieť. Nice, 150. Teraz sme takisto. Tak ďalšiu hru by som dal, čo ja viem. By som skúšal teda, ako som hovoril, ten Rainbow Six Siege. Potom skúsime aj Valorant, aj Rocket League teda skúsime. Nakoniec nebudeme skúšať iba 3 hry, ale dáme 5. OK, skin mám ice. Jak sa to má? Ice Spice? Je tento skin OK. Bola dobrá, ale typ neviem, čo proti ním robil, tak ja by som dal, že to je... Silver asi. Čože? Emerald? OK. Un seul agent allié en vie. OK, jedna V3. Takže preferujem, kde po schodoch hore. Pekný. Dernier agent up fort. 100%. Má tam bacha. Ok, označuje si aj bombu, to bude vyšší rank. Up fort éliminé. Mission réussie. Čože? Silver? Ako toto mohol byť Silver? No nič. Už má možno 0. Ne. Vous êtes traqué. Bas rouge, côté kitchen, il arrive. L'IQ côté kitchen, côté bas rouge. Je suis trop fort au jeu, là, Nice. je suis vraiment trop fort. Ouais, bah moi j'arrête, parce que je suis tellement nul au jeu. Je suis vraiment très. Áno, platina to bola. OK, ja si myslím, že toto som pohorel, ale to sme vlastne nažiť. Ešte môžeme čo dobre.
HP. Vyzná sa, vyzná. Fajn. No ten aim, to je strašný aim. Musím to bude nejaký prvom. Spotted by hostiles. Fall back. Op 4, last operator standing. Tak asi prvom stúpiť, aby som povedal hej hej. Čože, jak to tam mohlo byť gold? No nič, to by som skončil. OK, takže by som si dal teraz Valorant a potom by som išiel na Brawl Stars ešte. Careful, it's up to B. Yeah. See ya. Enemy kill. Nice. Wait. Nice and shit. Oh, wait! Nice. Oh, Deagle Demon now? One enemy remaining. Let me. Spike down mid. God. Silver. Fucking Deagle Nice. Demon, nice. OK. Mi za to ide. OK. Tiež má pekný skin. Pozerá si fantačia. 범위술탄 배치. 적군이 한 명 남았습니다. Oh shit! Toto bude Emerald. Čože? Čo to je? Neviem čo to bolo, to bola zase Emerald. Drop in a Jak? smoke. OK. No peeking. Zase, teraz neviem čo hraje. Čo hraje za postavu? Careful here. Zase, aj rukavice. Asi to boli Enemy rukavice B. teda. Ukáž. Put your OK. Spike planted. Dobre. Last Vysoké player ranky už standing. OK, to mohol. Nice. Spectre, nice. That's three. Vandal, OK. Dobrý movement. No peeking. Rozumie sa, aj týmto to bude nejaký Platinum podľa mňa. One enemy remaining. 4 in the dark. My ult is ready. Nice. Ja som Nice. Neviem čo to bolo, ale Lata z Valorantu som bol najlepší. Nice, ideme teraz Brawl Stars ešte skúsiť. Ukáž, dáme klasik. Diamond, hovoril som, ale nezval som tak to si myslím, že Mythic, tak nič. Správne 150, takže jak som mal Fortnite aj Counter-Strike. OK, ďalšiu. To už bola koľko, takže dali sme už Counter-Strike, Fortnite, Brawl Stars, Valorant, Rainbow Six, čiže sme mali 5. Tam ešte Rocket League. Ten si tiež niekedy. OK. Hej, Golden. 100% Golden bude.
Tak platina. Nebol som ďaleko. Ukáž, máme tu Fenneka. OK, nejaký air dribble. A chcel to OK, flip. Goal, OK, toto by som povedal, že to je lepšie ako Diamond. No možno ten Diamond, čo by to bol? Dáme. Tak nebol, bohužiaľ. Vyhral na to až moc dobré. Máme tu ďalšie teraz bez zvuku. OK, nejaký reset. Nebol, ale pekne tapol. To by som povedal, že to bude tiež vysoký. Tento. Nice. Myslím si, že 150 je zase v pohode, ale vždy som to dal do polky. Tak ešte by som čo dal, čo je to taká hra. Ešte League of Legends by som dal, ale v tomto sa vôbec nechcem. A keď som to hral? Kedy? Keď má 12. Ty kokšo. Ale on mal 12, ale teammate proti mu mali málo. Čiže ja si myslím, že to bude nejaký tento. Rožový. OK, tak to asi bol Diamond. Ukáž tohto. OK, hrajú tam za Caitlyn, tam typek hraje. Nice. Ešte za toho tam hraje. OK, tak to bol celkom taký basic kill by som povedal. No, toto nebude veľmi veľký. Dúfame, toto to bude. Čože, to bolo úplne nejaký bronz? Som nečakal, že vôbec. OK, ukáž. To zaujímalo. Nice, pekný kill. OK. Spek celkom pušuje, nebojí sa toho, ale má tanka. Z toho vôbec nemusí bať. Typek si myslím, že bude mať... Zatiaľ by som to typol na taký... Diamond možno? Ani ne, podľa mňa to bude gold, si myslím. OK, bolo to vyššie jedno. Tak teraz som na 100, takže... Fúha. A to asi podľa mňa pre toto video bude dneska všetko. Takže ak ste to video užili, dajte mi like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.